Hľadáte pre seba vhodnú nehnuteľnosť? Mám pre vás riešenie. Služba maklér kupujúci je určená práve pre tých, ktorí hľadajú svoju nehnuteľnosť a nemajú buď na to dostatok času, alebo už videli všetky realitné portály a stále sa im nedarí nájsť vysnívanú nehnuteľnosť. Služba maklér kupujúci zahŕňa nájdenie vhodnej nehnuteľnosti podľa vašich špecifických kritérií. To znamená lokalita, cena, metre štvorcové, či ju produktujete balkón, bez balkóna, po schode. Toto všetko nám na stretnutí poviete a my na základe tohto filtra vám následne vieme nájsť a pomôcť vašou nehnuteľnosťou. Služba maklér kupujúci zahŕňa napríklad dohodnutie termínu obliadky, kde s vami ide už zvolený maklér a komunikuje vo vašom mene. To znamená, že dáva pozor, aby vás predávajúci napríklad netlačil do niečoho, na čo nie ste pripravení. Výhody služby makléra kupujúci sú to, že vám pomáhame pri rokovaní o znížení ceny a takisto kontrola stavu nehnuteľnosti, že či daná nehnuteľnosť spĺňa všetky kritériá, ktoré má zmysel zákona.